To je náš penzión Larion, v ktorom budeme bývať. Odchádzame na cestu na Čierny Vák. Dúfam, že nezmokneme, lebo sa nám to všetko mračí. Mračí. Horná nádrž, Čierny Vák. Páčik, parádi. Šlápeme, šlápeme. Ešte 34 km. Žak. Taťo. Netožme. Dajú sa nám odkrývať Tatry. Detsko, dali sme to. Čo? Prečerpávací nádrž, Čierny Vák. Vrchná nádrž. Sme tu. Takže sme to zvládli najednou. Dobrý si. Ale nám to jede! No, teraz sa dáme do lava. Tu tečie potôčik Svarinka. Elektráreň, spodná nádrž, Čierny Vák. Typické slovenské cesty. Musí fungovať. Tam máš taký tunel. Thank you.
Asi doprava musíme ísť, doprava. Hlavne na námestí.